Poďme, otázka jedna. No? Kubo, aký máš pocity po... Dobre, vyhol si sa. Miňo, choď von. Ale. Bol som prekvapený, že som mal túto možnosť, lebo tréner si ma všimol. No, poďme ešte raz. Pridal si aj niečo špeciálne, zo pár parádičiek, trošku si ich povodil. Je to ten štýl, ktorý ty chceš ukazovať divákom? Tak bolo to už len tým, že som sa chytil. Že som sa chytil prvou prihrávkou v zápase a už potom sa ľahšie hrá. Teraz je to už oveľa lepšie a budem sa snažiť plniť funkcie trénera. Plniť pokyny trénera. Zápas sme mali hrať v Zlatých Moravciach a nakoniec hráme doma. Ako ste s týmom prijali túto správu? Tak nám sa vždy lepšie hrá pred domácimi fanúšikmi ako vonku, takže určite to bude, pre nás bude obrovská pstruha. Takže určite to bude, pre nás bude obrovská pstruha. Tak hrávali sme spolu, dá sa povedať, 2-3 roky predtým, takže niečo tam pravdepodobne bolo, nejaká väzba. Samozrejme môžem, nie je to žiadne tajomstvo. Naturálne môžem, nie je to žiadna tajemnica. Potom si to nezapamätám. Ale nebojte sa, ja vám pomôžem. Pokiaľ sa papierovo všetko stihne, mal by si byť v dispozícii už na Európsku ligu, čo je ďalšia motivácia navyše? Určite áno, aj táto rola zahrala, táto vec zahrala veľkú rolu a že Žilina, čiže Žilina, že Trenčín hrá Európsku ligu. Pardon, ešte s tým musím trošku tak vyjasniť hlavu. My name is Hilary Georgi Chuha. I'm 18 years old. Okay, we can start from the zero, okay? You had a birthday? You had a birthday a few days ago? Or? Yeah. Musíme teraz zalatviť papiere v Glende Aldo Bajda. V tých šestu dámkach byl zainteresovaný i Igor Šebenec. A teraz má či pánu podľa Medvedeva dávan Aldo Bajda, Igor Šebenec, Aldo Bajda, Igor Šebenec, Aldo Bajda, Igor Šebenec. Je ťažké ako Benjamín k týmu robiť rozhovory a byť neustále vyrušovaný? Je to super.